Ahojte, volám sa Andrej a vítam vás pri mojom videoblogu, pri ktorom by som vás chcel poprosiť, že či by niekto nevedel vyrobiť rúško z plastu, lebo nerad nosím vlastne rúška z látky, lebo sa mi v tom zle dýcha a nemám rád vlastne látkové rúška. Radšej nosím plastové masky na tvári. Mám zo pár plastových masiek ako z blíču a tak. Ak by vedel niekto vyrobiť, tak by som bol veľmi rád, len to pochybujem, že by mi zadarmo niekto vyrobil. Z pár stránok mi vlastne aj slúbili, že mi poslú nejaký darček, vlastne čo som natáčal rúška. Kto sleduje môj YouTube kanál, tak vie, čo natáčam, aké videá a tak podobne. Tak by som vás chcel poprosiť, ak by niekto vedel, alebo aj ušiť vlastne plášť akacky, ktorý mal Saske Uchiha a ešte plášť Zatagon Titan, ktorý mal Ravi, alebo jak sa volá, ten zelený taký s kapučnou, ale zbieram aj všelijaké veci, ako sú prstene akacky a všelijaké náhrdelníky a tak podobne, tak ak by niekto vedel a bol by taký dobrý, tak nech sa mi ozve v komentári, nech mi napíše do komentára pod videom, tak vám ďakujem za podporu a odber a prajem vám všetko dobré v týchto zlých a ťažkých chvíľach kvôli koronavírusu COVID-19. Tak ešte raz vám ďakujem a majte sa pekne, ahojte, čaute.